Dobrý deň, volám sa Iveta Priecelová, som kozmetickou poradkyňou firmy Oriflame. Direktorkou som sa stala v roku 1999 a prvýkrát som sa stretla s firmou Oriflame vďaka pani Brašeňovej, ktorá mi vlastne zaklopala doma na dverách. Moja prvá objednávka bola BB krém alebo CC krém, ako je dnes. Toto bolo vlastne moje prvé stretnutie s firmou Oriflame. V spoločnosti Oriflame som 23 rokov, v svojej skupine mám okolo 1000 členov, mám tam veľmi šikovné dievčatá, pracujeme na tom, aby boli direktorky a plnili si svoje sny. Firma Oriflame je mojou druhou rodinou. Počas materskej som sa vypracovala na pozíciu direktora, môžem si vlastne budovať svoj biznis a inú prácu si neviem ani predstaviť. Na základe svojej skúsenosti odporúčam ženám, ktoré milujú sa starať o svoj zovňajšok, líčenie a milujú kozmetiku, aby vlastne určite vyskúšali firmu Oriflame. V novom katalógu 10, čo by som odporúčila, je nová vôňa Paradise. Je úplne úžasná, exotická, krásna a na strane 69 je úplne úžasná sada med a mlieko, krémik na nohy, včelí vosk, med a mlieko a krém na ruky Milk and Honey za úplne úžasnú cenu. Novým kozmetickým poradkyňam odporúčam používať všetky kozmetické výrobky a na základe svojej vlastnej skúsenosti ich môžu ponúkať ďalej. Zároveň by mali navštevovať kozmetické školenia, vstupné seminári, marketingové školenia. Určite doporúčam aj čítať knihy a na sebe pracovať, to je určite dôležité. Pri svojej práci sa riadím motom trpezlivosť rúže prináša a najmä vytrvalosťou, trpezlivosťou, vierou dosiahnuť svoj cieľ. A toto odporúčam a radím svojim kozmetickým poradkyňam. Takým mojim najväčším snom vďaka Oriflame je to, že sa vlastne môžem stretávať s ľuďmi, naplňať ich sny, učiť ich. Priateľstvá sú veľmi krásne a určite toto je nepominuteľné ako tie materiálne veci.